Podľa mňa tvrdá práca je súčasťou života a v každého zmysluplného života, podľa mňa dokonca by som povedal. Vieš, že aj všetci tí, ktorí akože hovoria, ja neviem o tom, že máte akože slobodný lifestyle, neviem čo, akože za tým celým, aby mohli mať slobodný lifestyle, napríklad cestovať po svete, čo je tiež ako nejaký trend, povedzme, že ľudia nie sú tu, ale robia odkiaľkoľvek a cestujú a neviem čo, je za tým, že oni sú často, že intelektuálne veľmi zdatní, majú tvrdú pracovnú morálku, musia makať, aby si mohli také niečo dovoliť, vieš, že čiže tá tvrdá práca je našim nejakým akože údelom všetkých z nás a podľa mňa aj pomáha mentálnemu zdraviu, akože že bez práce sa podľa mňa zbláznia, hej. By sa zbláznili, akože to, čiže áno, potrebujeme tvrdé makať a musíme akože vyvažovať niekde medzi tým, hej, že brať ohľad úplne na všetko, na všetkých a na tú krehkosť a proste tým, že ako treba zatieť zuby a makať, proste tak to je. TrustPay podcast. Všetko zo sveta e-commerce. Jaroslav Chrapko, známy zo spoločnosti Dedoles, ale momentálne coach, tréner a veľa ďalšieho je našim hosťom v dnešnom podcaste. Jaro, vitaj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Tak ako ešte možno k tomu úvodu, že, lebo ty sa tak spájaš so spoločnosťou z Dedoles a founder Dedoles, ale čo robíš teraz? Ako samého seba teraz predstavuješ? Jasné, tak ja som teraz business mentor a vlastne najnovšie teda aj vzdelávam podnikateľov prostredníctvom online programu, ktorý som vytvoril, ktorý je zameraný tak akože holisticky, ako vnímať biznis, ako riadiť stratégiu primárne. Takže toto teraz robím, tomuto sa teraz venujem a do toho vlastne stále mám nejaké povinnosti v mojich firmách, čo sú primárne dve, Dedoles a Mile, kde ale pôsobím teda poradensky ako spolumajiteľ a nie aktívne v exekutíve. Týmto coachingovým programom a tomu online programu, to sa ešte budeme venovať, to ma zaujalo. Ale mám tu napísané, tak sa tomu idem venovať tiež a dávať na to pozor. Osobný príbeh a začiatky. Tak ono niekedy sa začína, že osobný príbeh, že od tohto momentu som niekým a už takto si ma budú pamätať. Ale predtým som bol tiež niekto. Tak kým si bol predtým, ako si bol známy vďaka Dedolesu? Skúsim povedať niečo, čo som ešte nikdy nehovoril. Poď. Alebo iným spôsobom. Ja som v podstate bol taký typ, že mal som obrovskú akoby chuť niečo vytvoriť. Hej, to bol taký môj, akože jediné, čo som mal, povedzme, keď som bol v začiatkoch. Hej, takže k tomu biznisu som nejak prirodzene inklinoval, ja som nejak ani nerozmýšľal, že by som išiel sa zamestnať, lebo ja keby som to ani nemal v mysli, že by to bola alternatíva, hej, a vlastne celkovo celý vzdelávací systém a nejak ja v dospievaní nikto ma nenavedol k tomu, čo by som ako v živote mal byť a keď ako som zrazu sa ocitol pred tou voľbou, lebo som sa vykašľal na výšku, tak som usúdil, že to bude podnikanie, hej. A ako veľmi rýchlo som si uvedomil, že vlastne to je to krásny spôsob, akým dokážeš rozvieť svoju osobnosť, čo bol nejaký môj cieľ. Ja som sa ja som bol tak spirituálne založený. Na Gimply som začal akože s rôznymi takými, že Carlos Castaneda a poznáš? Jasné. No, to som prečítal všetko. Carlos Castaneda, ale on akože ono to je strašne zaujímavé, tento Carlos Castaneda, ale do nejakej miery je to prosto akože napísané, aspoň z môjho pohľadu, pre čitateľa, aby sa to dobre predávalo. Áno, určite. Vieš, ale stále, keď sa do takých gymnáziálnych alebo stredoškolských čias. Carlos Castaneda. Preto som mal potrebu zareagovať. Vtedy som to čítal, ale ako keď sa pozrieš kriticky... Don Juan, nie? Áno. Keď sa pozrieš kriticky na to, čo sa tam píše, tak áno, akože sú to uletené veci. Každopádne, keď sa akože pozrieš ale aj s optikou zrelého človeka na rôzne tie myšlienky, tak sú akože skvelé. Hej, mnohé z nich. Hej. Ja som tam napríklad stretol s myšlienkou lucidného snívania.
Tam som prvýkrát som to tam v ceste do Ixtlánu je proste jedna kapitola o tom, hej, že jak ovládať sny. A vlastne to mi otvorilo tú Pandorínu skrinku, na základe čoho som sa začal tomu venovať. Vieš, že je to už dneska aj vedecky dokázaný fenomén, akože ovládanie snov, že jak sa to dá robiť, hej, už sú o tom dokonca teraz ináč pred asi 2 mesiacmi sa prvýkrát podarilo, že 2 ľuďom, čo snívali, akože separátne, úplne mimo, sa spojiť. No, normálne, že odvzdať si správu, hej, a normálne laboratórne to dokázali, akože, že urobiť, že sa to reálne stalo, hej, takže... Jeden bol v sne toho druhého, že nejako komunikovali cez ten sen. Ako ľudia, čo snívajú lucidne, sa nazvajú reality, to je jedno, hej. Proste lucidne snívajúci, akože fakt, že skúsení ľudia, tak oni týchto majú proste v tých svojich laboratóriách a teda jeden dostal task, akože našli druhého a druhý tiež, akože nejaké jedno slovo im mal povedať. A jednému z nich sa to teda podarilo akože tomu druhému povedať a ten druhý to dokázal akože recallnúť. Takže to je ako pozabudenie, takže to je pecka. Hej, už si na to spomínam presne, to bolo že strašne zaujímavé. Poď pokračuj, zaujímavé to. No však v podstate aj Stefan Laberč, to bola jedna z kníh, ktorú som akože čítal, je tiež akože seriózny vedec, ktorý neviem, kde presne pôsobí, ale on vlastne oni skúmali všetko možné v lucidných snoch, hej. Od toho, že od sexu v lucidných snoch, že jak to vplýva na fyziológiu človeka cez rôzne ďalšie akože fenomény ale podľa mňa to má aj nejaký význam, aj keď dovie aký, ako oni nejak špekulujú, jednak aj Laberž, ale aj iní ľudia, ktorí o tomto píšu, že pre náš nejaký osobnostný rozvoj, že vlastne v podstate sme vtedy v našom podvedomí, hej, a tam nejakým spôsobom dokážeme v podstate zvýšenom stave vnímania robiť niečo s našim akože tým celým psychickým svetom, hej. Čiže ako má to asi nejaký potenciál na rozvoj osobnosti. No, takže napríklad aj kvôli... Ja sa k tomu veľa chcem pýtať, tak pokračuj, prosím. Takže aj kvôli Castanedovi som napríklad takéto veci objavil a potom akože celkom dosť skúšal a učil sa a to ma akože formovalo, lebo keď chceš podľa mňa akože naozaj objavovať sám seba, ako v nejakej tej spirituálnej rovine, tak musíš jednoducho začať šetriť nejak energiu v tom živote a šetriš energiu tým, že sa zbavuješ nejakých starých zvykov. Proste taký ten princíp úspechu v čomkoľvek je, že potrebuješ niečo staré vyhodiť zo svojho systému, naučiť sa niečo nové a potom to spevniť to nové a takto dookola stále akože stakuješ nejaké tie produktívne zvyky a ideš hore, hej. Takže vlastne toto ma naučilo na strednej to spirituálne, lebo akože podľa mňa som mal viac fixnú tú mentalitu, hej, jak väčšina z nás si myslí, že takýto som, toto o mne hovorili, takýto príbeh sám sebe hovorím a idem životom. Takže dneska už to nie je tak jak kedysi, že dneska už sú tie myšlienky toho rozvoja ako veľmi mainstream, ale keď som mal ja 17-18 rokov, čo je pomaly už 20 rokov dozadu, tak to ešte vôbec mainstream nebolo. Hej, že tá fixed mentality, ktorú ako väčšina z nás, aj keď poznáme sebe rozvojové myšlienky, aj tak máme, proste tam bolo, takže to ma formovalo v tom, že mi to dalo dobrý základ na to podnikanie v podstate, no. A to lucidné snívanie, to je niečo, čo si praktizoval, alebo praktizuješ? A otázka je rovno, lebo aj ja som to skúšal, mi sa to nepodarilo nikdy. Tak zaujíma ma to tak aj z takej osobnej roviny. Vieš čo, praktikoval som to v rôznych obdobiach intenzívnejšie, tak on and off. Akože že sa k tomu vraciam. Teraz som dlhšie akože nemal taký poriadny ponor do seba v tejto oblasti. Mávam spontánne lucidné sny, alebo niekedy, akože keď na to začnem mysleť trochu, lebo potrebuješ tomu venovať energiu. Potrebuješ si to nastaviť v hlave pred spánkom, potrebuješ na to proste myslieť, hej. A nenašiel som si dostatočne veľa mentálneho priestoru v poslednom obdobie. Mal som pár mesiacov dozadu, takže som mal nejakých 5-6 lucidných snov, že relatívne rýchlo si ich viem vyvolať, keď sa tomu začnem venovať, lebo už mám ten zvyk, hej. Ale teda mňa naposledy, čo som mal takých fakt, že veľa lucidných snov, a to znamená, že som dokázal mať aj len 2 týždene, povedzme, že to je taká najvyššia frekvencia, ktorú sa mi podarilo asi v živote, lebo predsa je to fakt akože ťažšie. Tak to bolo v roku 2018 a vtedy som mi snil taký sen, že ma tam, no proste bol dosť akože desivý, že ma tam proste taký typci vlastne zapichli, pričom akože zabili, hej. Pričom som bol v plnom vedomí v tom sne, hej, lebo som nejakú harmoniu tam narušil práve s vôľou, hej. Tak tá scéna bola akože o tomto. A tak vydesený som sa zobudil z toho sna, že normálne som akože to predýchával ešte, že týždne,
že keď som si na to spomenul, že normálne som bol, že čo sa to v našom podvedomí skrýva, že aké veci, keď akože takto sa ma to dotklo extrémne. Hej, ale ja som sa fakt zabudil taký, že ja som ešte potom išiel do tmy na týždeň, chvíľu na to. Tam, v tme celý týždeň? Hej, tme v týždeň som bol. A vlastne tam som ešte vlastne, to bol čerstvo potom to sne, takže ako vtedy som mal zrovna veľký rešpekt pred tým, že čo sa v našom podvedomí skrýva. No a chvíľu na to sa mi podarilo zmeniť detolec, potom sme strašne narastli, potom sme zase padli a potom som tiež pochopil, keď som videl, čo všetko som robil a jak som sa správal, že v tom našom podvedomí sú naozaj že veľmi veľké síly, ktoré často ako nemáme moc dosah na ne, alebo tak. Ale teda akože to lucidné snívanie, ešte by som sa k tomu trošku vrátil, je podľa mňa, že akože je to naučiteľné, treba na to intenzívne myslieť, sú na to techniky, je ich viac, či už sú aj od týchto vedcov, alebo aj od Carlos Castaneda má celkom dobrú techniku, ktorú prebrali v podstate všetky tieto vedecké literatúry, sú vždy spomínajú tú techniku, že sa vlastne pozrieš na ruky v tom sne, čo je tiež akože zaujímavý zážitok. Raz som takto sa pozrel na ruky v sne a som sa vznášal na takou snehovou pláňou, mal som dračie ruky, či som bol asi drak. Aké to bomby všelijaké zažiješ v tom, akože je to akože podľa mňa super, no. A keď sa na to tak pozeráš, že tento prístup, ktorý zahrňa aj lucidné snívanie a taký osobný sebarozvoj, a vieš čo, ešte späť k tomu lucidnému snívaniu. Má to nejaký aj iný význam ako len ten, že je to zaujímavé? Akože podľa mňa áno. Ja neviem presne atribuovať, do akej miery som tým, kým som vďaka lucidnému snívaniu. Hej, že ťažko mi to strašne povedať. Zažil som tam nejaké veci, ktoré sa ma dotkli. Niektoré boli, že triviálne podľa mňa, že nič to neurobilo. Bolo to len zaujímavé. Niektoré boli akože zaujímavejšie. Napríklad ten sen, čo som predtým spomínal, čo ma tak vydesil, hej, že to mohlo mať väčší ako nejaký efekt alebo tak dopad na mňa. Ale podľa mňa to má aj nejakú takú akože mentálnu disciplínu. Vieš, lebo presne, že keď som mal takéto najintenzívnejšie obdobie, zrovna keď som mal aj ten desivý sen, tak vlastne vtedy ja som si vyslovene dopredu premýšľal, no to sú akože techniky, ktoré som si prečítal, že tak sa to má robiť teda, že čo sa v tom sne budem pýtať napríklad, alebo čo tam skúsim urobiť. Hej? Čiže ja som o to mal nastavené v hlave, alebo ty, keď sa ocitneš v tom snovom tela, v tej snovej, akože v tom snovom vedomí, tak je veľmi, ten svet je tak živý, tak intenzívny, tak premenlivý, tak vratký, že keď nemáš nastavený ten zámer dopredu, tak sa ti to ľahko akože rozplyne, alebo sa prebudíš do ďalšieho sna, alebo niečo, akože neudržíš tú scénu. Preto aj akože Castaneda hovorí, že pozrie na ruky, potom na 3 ďalšie veci v tom sne, alebo akože tým zafixuješ tú scénu. Hej, že ktorej si, že vlastne si tak akože zakotvíš. Čo som ja si všimol, že keď chceš udržať lucidný sen, potrebuješ nemať tam taký emočný výkyv, taký ten excitement z toho, že som v sne, vieš. No to často ako keby ťa prebudí, alebo ťa to prebudí do ďalšieho sna, alebo ti to tú scénu akože že stráti. Či to už keď akože sa nad tým zamyslíš, tak vlastne potrebuješ takú emočnú stabilitu, vieš. Takže mať, v ktorej vlastne dokážeš ostať kľudný aj napriek tomu, že zažívaš niečo úplne, že amazing. Hej. No veď to, že niekto ide do toho lucidného snívania s tým, že chcem práve zažiť niečo amazing, niečo, čo je vzrušujúce, že lietať, alebo... Lietať, to som miliónkrát robil spontánne, hej, že to je samozrejme, to vždy chceš skúsiť. Potom klasicky samozrejme aj sex chceš skúsiť. Takéto veci, akože to každý z nás asi skúsi, kto to ako robí tieto veci, ale teda no... to sú také experimenty. Potom akože také tie spirituálnejšie boli presne, alebo také, že sebarozvojovejšie, povedzme sny, boli presne také, že som si niečo povedal, hej, nejakú otázku a niečo sa následne stalo, hej. Napríklad teraz ma vynieslo do vesmíru, hej, že som dal nejakú otázku, nepamätám si presne akú, takže niečo na štýlu, akože ako byť lepším človekom v úvodzovkách, hej, niečo takéto a proste zrazu ma niečo zobralo, proste vynieslo ma to do vesmíru, do obrovského priestoru, hej, že takže rôzne veci, neviem, čo to znamenalo. Je strašne zaujímavé toto snívanie, no, že ty si ma inšpiroval, ty si zase tohto Carlosa Castanedu z knižnice vytiahnem a možno niečo pozriem. Akože Cesta do Ixtlandu, čo tretia kniha je podľa mňa taká, akože, že dáme veľa aj takých možno praktickejších vecí. Samozrejme, keď to zoberieš cez nejaký filter, lebo naozaj, že to je fikcia. Ale sú tam super myšlienky, podľa mňa niektoré tie veci fungujú.
Tak koniec koncov on bol antropolog. Áno. Čiže ako náhle... Akože v brazílskej džungli, nie? V mexickej, dobre. Ako náhle ty vlezeš medzi akože týchto akože nejakých tých akože šamanov alebo tak všetky myšlienky, ktoré dneska už sú v podstate mainstream, oni v nejakom, akože v nejakej derivácii sú už tam v tej starej múdrosti ľudstva, alebo sú v buddhizme, alebo sú akože že v podstate všade, hej? Aj v kresťanstve, aj všade, ako, že to je všetko to isté. Hej? Áno, ako keby, že boli súčasťou nejakého kolektívneho vedomia, vieš, že nejako sa uvoľňujú. Tiež mám z toho podobný pocit, keď som zachytil tvoju myšlienku správne. Hej, tak si to nejako presne myslím aj ja, hej, že to, takže vlastne on keď ako antropolog tie myšlienky proste mohol sa s tými šamanmi reálne stretnúť, reálne ich zobrať a potom si vymyslel okolo toho príbeh, napísal hento. To je asi najpravdepodobnejšie vysvetlenie tých kníh, ale teda, hej, aj tie myšlienky sú zaujímavé a v tom čase to bolo úplne niečo, podľa mňa, také, že málo toho bolo ešte a bolo to veľmi exciting, no. Poďme teraz taký veľký návrat k tomu, že... Ale tak vieš, o týchto veciach som sa s nikým nebavil, takže aspoň budeme... Je to strašne ale akože je to hrozne zaujímavé a ja by som sa len na toto pýtal, ale to nie je úplne, že... Ako, hej, ešte sa opýtam, ale poďme možno k tomu, že cesta kde do lesu a tak krátko, že ako k tomu prišlo a potom... že čo sa tam stalo a čo sa deje teraz. Vieš čo, to je strašne veľká otázka. Ja viem. Vieš čo, poviem ti to. A možno sa ti aj nechce už o tom hovoriť, že? Vieš, v pohode, úplne kľudne. Skúsim na to odpovedať zase nekreatívne. Takto. Ja som vlastne, tým, že som mal aj za sebou takéto... povedzme, že som možno mal aj horšie kritické zmýšľanie, hej? A nejaké také, že vieš, že ja som napríklad, keď som na tom gameplay som asi veril tomu Gasnedovi, že to není fikcia, som si myslel. Alebo tak, hej, takže mal som možno akože inklináciu veriť v nejaký, ja dodnes v podstate mám nejaký môj akože duchovná viera o tomto svete je založená na nejakých nedokázaných veciach, čo ako väčšiny z nás, hej, ako náhle si kresťan, tak hej, alebo čokoľvek, hej, ja veríš v Boha, alebo v čokoľvek, tak vlastne veda ti to nepotvrdí nejako, že takéto niečo existuje, hej. A súčasné akože myšlienky nejakého, akože že rôznych tých smerov, čo sú dneska akože ideologických, sú také, že sme biologická náhoda a decid, hej. Ale tak ja to takto nemám, hej. To znamená, že mal som inklináciu ako veriť v nejaký, alebo mám inklináciu veriť v nejaký vyšší princíp, ktorý tu nad nami je, hej. To znamená, že aj som od tých začiatkov veril tomu, že nejakým spôsobom tvorenie v mysli môže mať impact na to, že čo sa stane v realite. Hej? Takže ja som v podstate veľmi aktívne vytváral Dedoles vo svojej mysli vedome a zámerne. Hej? Čiže som si vytváral tú želanú budúcnosť. Čiže som si predstavoval akože, jak by to mohlo celé vyzerať. Čiže ja som si vlastne tú firmu vyformoval v tom mojom mentálnom svete. Alebo priebežne som si ju formoval v mojom mentálnom svete. A ona sa potom udiala. Hej? Že reálne sme spravili, ja rád hovorím tento príbeh, že v 2016 na začiatku roka, čo som mal 1 000 000 obrat rok predtým, som sa postavil pred 400 ľudí a povedal som im, že budeme mať akože 50 mega v roku 2020 a my sme to dali, hej, úplne akože, aká bola šanca, že keď povie akože 25-ročný chalan, akože len tak, že s miliónovým obratom, že urobí 50 miliónovú firmu, hej, v roku 2020, vieš, to je, že veľa ľudí môže mať veľké reči, ja teraz chcem nejak sa glorifikovať, že som to ja zrovna dal, ale že what the fuck, hej, ja sám, keď som sa na to potom späť pozeral, ja si hovorím, že is this a real life, vieš, že mne to úplne akože, až ma to, že že toto s tebou akože zatrase, keď takéto niečo zažiješ, vieš. Ešte keď máš 25. No, akože už som mal 30 potom, keď som mal tých 30, tých 50 mega, ale teda, vieš, že vidíš niečo takéto, že sa ti podarí, že vlastne verejne prezentuješ nejaký veľký zámer, ktorého pravdepodobnosť je, že akože jednak 100 000, povedzom, 10 000, hej, a vlastne spravíš to. Lebo ako iba tak pre zaujímavosť, že 50 miliónových firiem na Slovensku je 350. Je to 50 miliónových firiem. Hej, keď si zoberieš že 350 lomeno 5 miliónov akože populácie, vieš, že plus samozrejme tam máš všetky Volkswagen a rôzne veľké firmy, hej. Takže toto bola taká zaujímavosť, keď sa bavíme o tom, že later mi možno trošku preplo z toho úspechu, tak vieš, že no, proste bolo to také, že no. A vďaka čomu to bolo, že to tak
ako nemusíš nejaké veľmi presné veci. Otázka znie teraz je, že či vlastne to, že tvoríš v mysli si nejakú budúcnosť, či manifestácia, čo tiež dneska nejak, akože sa to rieši, že či to funguje. Hej? No. Dovie. Toto mohla byť iba korelácia, nemusela to byť kauzalita, vieš? Uh-huh. Alebo vďaka čomu sa dá, že sa to potom podarilo, to bola otázka? Alebo vzbudil si proste strašne silnú motiváciu týmto predstavovaním si a manifestáciou a tým pádom si prosto išiel celou silou. Presne, že keď sa na to pozrieš úplne ako z takého racionálneho a kritického pohľadu, tak vlastne ty, keď chceš takéto veci vytváraš v tej psychike, akože nejaký zámer, že to chceš urobiť, tak vlastne prirodzene nerozmýšľaš len na to, že si predstavuješ akože svetlú budúcnosť, ale aj nad tým, že čo teraz urobiť, hej? Jak vlastne tú firmu naraz. A akože tá otázka je v tvojej mysli živá a ty ju riešiš non-stop. Hej? Ja práve sme sa bavili, že nemôžem spávať občas. Uh-huh. A preto som tu dneska meškal, ale a teda ja som si robil srandu, že som dedlo vytvoril počas mojich nespavostí, akože, že tedy v noci ja som proste premýšľal nad tým, hej, že jak by to mohlo celé vyzerať, čo urobiť. Takže keď sa pozrieme z takého racionálneho hľadiska na to celé, tak je možné, že teda podľa mňa tým, že máš ten veľký zámer a myslíš to vážne, tak vlastne tá myseľ rieši ten problém. Vieš, a riešiš, jak sa k tomu dostať a tak ďalej. A vlastne potom akože si ťahaný viac dopredu spoznávať nových ľudí, ktorí ti dajú informácie, ktoré potrebuješ, alebo proste spoznávať nové informácie, ktoré potrebuješ a učiť sa o tom biznise, aby si vedel, jak sa taká firma vlastne spraví, ktorú máš v hlave. Hej. Preto je dneska akože v mentoringu, ale aj v tom vzdelávacom programe na začiatku ľuďom hovorím, že nastavte si veľký cieľ. Keď si nastavíš veľký cieľ, tak vlastne ten ti mení to zmýšľanie. Vieš. Ten ťa vlastne posúva k tomu, že tak musím robiť veci inač. Vieš, aby som vedel také veľké veci dosiahnuť. Lebo tie čiastkové ciele, ktoré sú podriadené tomu veľkému cieľu, tak odrazu je to také, že strašne rýchle a všetko sa tak, aspoň moja skúsenosť je, že keď po niečom veľmi túžiš a často o tom rozmýšľaš, tak všetko sa tomu prispôsobí, alebo respektíve ty si skôr prispôsobíš svet k tomu, aby si to dosiahol. Že všetko ide ľahšie. A pre mňa je niekedy problém práve tá motivácia. Že udržať si tú motiváciu. Tak šialene makať, aby mi to stále prinášalo dostatočnú odmenu a tá motivácia mohla rásť. Alebo rásť, aby stále zostala taká, ako má byť. Hej no, a to je presne, že my sme veľmi komplexné bytosti a potrebujeme veľa potrieb si naplňať. Hej, a každý sme ochotný pre nejaký úspech niečo obetovať. Hej. No. A každý z nás to má nejak nakalibrované, je to v poriadku. Podľa mňa, hej, že ja som mal vtedy obrovské ambície, dneska už proste mi je to viac menej jedno, akože jedno v zmysle, že vôbec už nepotrebujem zachrániť svet, ale... Vtedy si potreboval? Mal si taký pocit, že by som to chcel urobiť, no. Ale teda, hej, že presne to, aj celkovo podnikanie, v podstate princíp toho úspechu v podnikaní je, že ty potrebuješ tvrdo mákať chvíľu, kým vymyslíš niečo zaujímavé. Hej, to chvíľu môže byť rok, 2, 3, 4. Keď sa to nevieš nastaviť, tak aj 10 ročia to môžu byť. Hej. A teda vymeníš to za iné veci, ktoré vlastne nemáš potom. Hej, že aj dnes, keď tvrdo pracujem na tejto nové veci, čo máme, ja proste si nemôžem dovoliť ísť, ja neviem, na pivo s kamarátmi. Vieš, proste ja si to neviem predstaviť. Že pôjdem len tak, ako že by som išiel každý druhý víkend niekam von. Hej, že to by mi toľko energie zobralo, hej, popri ešte deťoch a všetkom, že proste musíš nejakým viac potom povedať nie. Hej, že za to, a to je tá motivácia, keď sa k tomu vrátime, že vlastne každý z nás robí tú voľbu, že do akej miery chce proste podriediť svoj život úspechu a podľa mňa není správna odpoveď, že podriediť svoj život úspechu. Vieš? Lebo stratíš tým strašne veľa dobrých vecí podľa mňa v živote. Teraz s kamarátmi na pivo je jedna vec, ale môžeme to dať úplne ináč, že wellness v Tatrach, alebo ja neviem, hej, že ísť pripravovať sa na nejaký maratonský beh, čo veľa podnikateľov môže robiť, alebo aj popri podnikaní, hej, že to sa závisí, ak si to nastavíš, alebo tak, ale akože podľa mňa ten princíp podnikania je často, že ty potrebuješ proste zamakať nejakú dobu, kým to vytvoríš. Ale
A nie každý je to ochotný, podľa mňa, alebo ochotný a chce a proste nepotrebuje to urobiť, vieš. Že proste vieš mať krásny život aj bez toho, aby si sa nejak dral. No aj to, že tak sa zapnúť na nejaké obdobie a byť v tom nejako extrémny, ja si myslím, že až tak, ale to má možno vyveť z toho, že to nefunguje, pretože ako si spomenul, že treba aj iné potreby naplňať a keď nenaplňaš iné potreby, tak tým pádom ty nebudeš úspešný ani v tom, čo si predsavzal. Mm-hmm. Vieš, napríklad, že niekto chodí behať a chodí behať hodinu denne. Mohol by tú hodinu vymeniť za to, že bude o hodinu dlhšie makať. Ale bude tá ostatná práca taká efektívna, vieš? Toto není podľa mňa dobrý príklad, lebo behanie je podľa mňa veľmi komplementárne s podnikaním, práve preto, že ti to akože dá fyzickú energiu, blabla, hej. Ale teda skôr možno celkovo ten štýl života. Vieš, že niekedy, napríklad v mojom prípade dneska, hej, že ja som chcel ako relatívne, som sa akože zakusol do tohto celého, čo teraz robím. Za 7 mesiacov sa mi podarilo akože naštudovať si celý ten segment, jak funguje, akože celý ten segment. Strašne veľa biznis modelov a know-how z oblasti online vzdelávania. To online vzdelávanie? Áno. Okay. A vieš, že naštudoval som si kúpil som si rôzne kurzy, rôznych mentorov, som si pozeral knihy, som si prečítal a vlastne učil som sa softwarový stack, aký potrebujem mať, hej, že aké softwary používať na to celé, že je to strašná rabbit hole, hej, jak to chcel predávať, jak proste copywriting robiť, jak email marketing robiť, že to až milión vecí, akože samozrejme niektoré skúsenosti z minulosti mám, ale stále je to nový biznis model pre mňa. A preto, keď som to chcel akože urobiť za 7 mesiacov, popri tom, jak mám proste rodinu, jak mám klientov a všetko možné, tak som musel obetovať rôzne večery, hej, tomu a akože rôzne kopec veci, aby som sa tam dostal za ten čas a urobil to proste úspešné. Takže takto možno ten princíp je, že to je skôr, že áno, na behanie by bol v mojom programe čas, podľa mňa. Hej? A presne by to možno aj zefektívnilo v práci, len bohužiaľ to teraz nerobím. No a čo sa týka toho online coachingu, a tak povedz o tom viac, ako to vyzerá, čo to je, ako si to vymyslel. Hej. No, v podstate to je, ja som ten môj program nazval, že evolúciou k miliónovému biznisu. Mám nejakú, akože, že môj unikátny príbeh, ktorý je síce aj spojený s pádom a samozrejme veľa ľudí ma za to hejtuje. Čiže to mi určite, aj na jednej strane mi to pomáha, lebo som niečo veľké urobil, na druhej strane mi to nepomáha, lebo veľa ľudí hovorí, že som fail, hej. Ale každopádne niektorí ľudia mi proste to veria, že viem, o čom hovorím a vlastne na tom nejakým spôsobom stávam. Vybudoval som Dedoles, ktorý má desiatok miliónový obrat a pomohol som vybudovať Mile firmu, ktorá tiež má už miliónový obrat a dovolím si tvrdiť, že bez mojho vstupu do tej firmy, kapitálového aj know-how, by sme sa tam nedostali na ten milión. Hej. Takže vlastne mám nejaké skúsenosti s 2 firmami, čo dosiahli milión plus obrat. Myslím si, akože samozrejme je to stále málo, ale predsa len akože je to... No väčšine ľudí sa to nepodarí. Hej. TrustPay podcast. Všetko zo sveta e-commerce. A tým pádom, akože, preto som to nazval, že k miliónovému. Často, že milión znie to tak akože strašne finančne. Ja som rozmýšľal, že či to nepomenovať k zmysluplnému biznisu, ale proste miliónový mi znie na konci dňa lepšie. A teda ono často je to aj taká hranica, závisí od biznis modelu, kedy tá hranica, každý biznis model má inde tú hranicu, kde vlastne začne fungovať. Ako v zmysle, že ty máš nejaké fixné náklady napríklad, ty potrebuješ proste trošku narazť, aby si rozpustil tie fixné náklady, alebo aby si vedel seba uživiť a podobne, hej, komfortne povedzme uživiť. Takže ako urobiť podnik z 1 milión plus tržbami, napríklad keď chceš mať dobrý e-shop, tak musíš mať 1,5 milióna zvyčajne tržieb, aby to proste bolo zaujímavé, aby si vedel pokryť ten scope činnosti, čo musíš robiť a podobne, hej. Takže veľa ľudí to chce podľa mňa dosiahnuť alebo urobiť, hej. A samozrejme ten milión není všetko, potreba byť ziskový. To je dôležité v prvom rade, to tiež som už dneska, akože ja som aj v Dedolese, keď som mal veľké tržby, ja som išiel za profitom, ale išiel som aj za rastom. A to je jedno.
No a vlastne, takže tak sa nazýva ten program a v podstate je to taký, by som povedal, že holistický pohľad na biznis. Hej. Ja začínam od hlavy, akože nastavenie hlavy, presne, že osobného nejakého zmyslu firemného a podobne, hej, že taký, akože, že rôzne ďalšie veci k tomu. To je, že prvý modul, potom že strategický, to je taký najrobustnejší, to je taký celkovo, že jak rozmýšľať nad tvorením hodnoty. Hej, že toto podľa mňa každý podnikateľ potrebuje dobre chápať, pretože ten trh má nejaké zákonitosti, tá business stratégia má nejaké zákonitosti, to považujem za jednu z kľúčových vecí chápať, jak to funguje celé. Potom finančné riadenie, to je tretí modul toho celého, čiže jak vlastne tú firmu riadiť, minimálne akože také základné veci, akože z hľadiska financií, lebo vlastne to je veľmi úzko prepojené s tou stratégiou. Ty potrebuješ vlastne to finančné porozumenie mať, aby si vedel dobrú stratégiu postaviť. Potom je to nejaká exekutíva, lebo zase keď si niečo vymyslíš a vieš to nakresliť aj v tabulke, ale vieš to potom spraviť, tak akože nič sa nestane. A vlastne potom mám iba taký záver toho, že nastavenie plánu, hej, aby si zobrali tí ľudia, čo to celé prejdú, proste niečo tangible do rúk a nastavenie ďalších krokov a ide sa. Takže... A to je online kurz? To je, že je naživo. To je naživo proste dávam workshopy ľuďom. A potom aj sa s nimi bavím o tom, plus po každom module je akože 90-minútová Q&A. To znamená, že normálne kdokoľvek sa môže čokoľvek spýtať, či už k tomu, alebo čomkoľvek inému. To je super. Je to super urobené, áno. Ďakujem. Nie, akože znie to fajn, vieš, lebo keď niekto ponúka online kurz, ktorý je že nahraté videjka, tak je to, akože môže to mať význam, ale keď je to že live a ešte máš tam aj Q&A, tak to je ako... To je presne to, že čom som nejak doiteroval tým, že som si pozrel strašne veľa spôsobov, jak sa to dá robiť a tento mi prišiel, že ideálny aj vzhľadom na štatistiky, že presne, že keď sú naživo workshopy s tým človekom, s tým mentorom, ktorému ľudia sa rozhodnú dôverovať, tak dopozeranosť takých akože kurzov má kľudne aj že 80-90%. Kdežto ako nahraté videjka si väčšina ľudí akože že pozrie, že 10% všetko. Chápeš? 10%. To znamená, efekt nahratých videí by bol akože o mnoho menší. Ale zároveň to potom máš aj ocene, lebo keď to máš nahraté zvyčajne, tí ľudia, vnímaná cena takého produktu, ktorý je nahratý, je nižšia. Vieš? Čiže a je to právom, lebo tí ľudia si to kúpia, že dobre, tak toto budem mať a možno sa k tomu vrátim, kdežto takéto niečo berú vážnejšie. Takže podľa mňa to má aj väčší impact, čiže akože, že aj väčší zmysel tým pádom robiť. Vieš, lebo som s tými ľuďmi v kontakte, bavím sa s nimi, vidím, hej, že pýtam si feedbacky od nich a akože bavíme sa na tých Q&A a podobne, hej, že aj trošku to má taký, že má to viac rozmerov, ktoré sú podľa mňa pekné, akože keď je to takto urobené. A keď to porovnáš s tým, čo si robil predtým, tak je to tak pripadá a podľa toho, ako rozprávaš, že toto, čo robíš teraz, že je... No, tak klišovi nezaznie, ale predsa len poviem, že ťa možno baví aj viac. Vieš, ako to podnikanie je predtým. Vieš čo, my keď sme mali, áno, toto je zaujímavé pozorovanie, zaujímavá téma. Keď sme mali Hafnera, sme mali na našom veľkom team buildingu jednom a nám moderoval team building. A si ma zavolal na pódium a sa ma pýta, že čo by som robil, keby som nebol podnikateľ. Ja som povedal, že by som bol učiteľ. Hej. Ale vyžaruje z teba niečo také učiteľské. Ja chcem strašne hovoriť a poučovať. Takže vlastne teraz to mám spojené v jedno. Učiteľ a podnikateľ dokopy. Vieš, takže toto sa spája v jedno. A áno, aj jeden môj klient minule mi písal, že si myslí, že presne, že teda on tiež rieši tak akože holisticky seba a svoju mysel a spiritualitu a všetko. A mne to do istej miery ostalo. A mi písal tak veľmi pekne, že to, čo robím teraz, o mnoho lepšie naplňa akože, že moje nejaké životné poslanie, ktoré mám, ako dedoles. A predaj tých vecí. Že a tým viem robiť o mnoho väčší akože že dopad ako tým. To mi akože vyslovene napísal on tak akože pekne, takže hej no. A áno, ten dedoles, ja som išiel že strašne komerčne na to, aj keď pôvodne to tak nebolo. Pôvodne sme išli, že ekologické trička z Ameriky a vlastne tak sme sa snažili aj dlho akože tú firmu akože že smerovať k takým akože udržateľným nejakým veciam, ale potom postupne akože sme išli za peniazmi, stále nám sledovali tie peniaze a vlastne to nás akože dostalo síce k obrovským tržbám, ale zároveň aj trošku takej hodnotovej dizonancii so mnou možno niekde ja čase. Som tak dedoles pozoroval, že
možno sa mýlim, ale že najskôr to bol taký obchod s tričkami a aj metalové trička, rôzne tam boli metalové trička, presne tak, ja som fanúšik Megadeth, tak taká trash metalová kapela a chcel som si objednať, vieš, a narazil som na Dedoles a zrazu, vieš, že Dedoles taký zvláštny názov, to som si zapamätal a potom zrazu boli reklamy a ponožky a všetko, že ty kokso, že vy ste sa tak, že tá firma sa strašne zmenila a začala byť zrazu úspešná, tak tá zmena bola práve asi ten odklon, že ekologické oblečenie a potom, že aj na viac na peniaze, no. Už aj tie dead metalové veci, alebo také tie akože čo nosia rockery a metalisti, čo sme predávali, to bola značka z Británie, Spiral Direct sa volali, a už aj oni boli ako spoločne s ekológiou, hej, že v podstate, takže akože ten odklon tam bol už aj skôr a ten trh na takéto veci je stále, že ľudia viac hovoria, že také veci chcú kupovať, ako reálne kupujú. Vieš, že veľa ľudí sa tvári, že chce žiť zodpovedne, ja neviem čo, ale aj tak potom ide do tej Záry si kúpiť tú fast fashion, alebo proste peňaženka, hej, alebo z tému si kúpiť nejaké lacné šity, ktoré proste za 2 týždne vyhodíš. Hej, že reálne sa takto väčšina ľudí proste správa. Hej. A vlastne tie veci udržateľné sú v našich končinách alebo na Slovensku, že totálny níž. Málo kto je ochotný zaplatiť za to peniaze. Hej. Ale sú ľudia ochotní zaplatiť peniaze, napríklad Miele, síce nemá ekologické bavlny a materiály, čo používajú v niektorých produktoch, hej, ale väčšinou nie. Ale zase ľudia sú ochotní zaplatiť tú prémiovú cenu za to, že to je vyrobené tu. A že to je akože dizajnované to, že to je slovenská značka. Takže ale ten trh je malinký, že väčšina ľudí proste ide po lacných veciach, lebo tá peňaženka nepustí. Slovensko je najmenej úspešná krajina v Európskej únii momentálne. Hej, že proste katastrofálne to tu akože je ekonomicky, že naozaj sme sa mohli mať super, len proste sa nemáme. Hej. No to sa ťa chcem opýtať, že jak to vidíš teraz, že čo sa vôbec deje vo svete? A čo ja viem, ja by som sa ťa mohol aj konkrétne opýtať, napríklad spomenul si, že si tému a to je ako keby sme sa išli asi venovať tému, tak sa tiež tu môžeme sedieť minimálne o 2 hodiny dlhšie. A takže z tvojho pohľadu, že čo to je za situácia, v ktorej sa teraz nachádzame? Akože to šialenstvo. Ten svet je dneska... Môj kamarát, ktorý má veľmi rád históriu, trošku dám také intro tomu, hovorí, že vždy, keď prišla v histórii nejaká, že veľká zmena v distribúcii informácií, tak boli nejaké akože veľké, čiže nepokoje, alebo akože posuny. Hej? A dal príklad, že knihtlač, potom reformácia a boom, 30-ročná vojna v Európe a toto, hej. Alebo napríklad, že mass media, prvá, druhá svetová vojna. Vieš, že vlastne, hej, že zrazu vlastne, ako náhle sa mení ten spôsob, akým ten svet akože komunikuje a na veľkej škále, tak akože začína sa proste narúšať ten starý poriadok. A toto presne urobil internet v dnešnej dobe. Vieš, že vlastne my sme nezvládli úplne a to je prirodzené. Proste tú slobodu a tú dostupnosť informácií, vieš. Inak na jednej strane preto funguje napríklad aj online vzdelávanie dneska, lebo paradoxne, že dneska tým, že všetko máš zadarmo dostupné, tak potrebuješ práve takýchto mentorov, akože jak som ja, alebo kdokoľvek iný, ktorí ti povedia, že počúvaj ma, toto je dôležité. A ja ti poviem A, B, C, D, F, G, H, vieš, a nemusíš to ty v tom obrovskom mori hľadať sám, hej. Že to je napríklad jeden z vecí, prečo verím online vzdelávaniu, lebo niekto ako za teba ako urobí tú selekciu. To má pre teba strašnú hodnotu, lebo ty ušetríš čas, vieš. A musíš sa v tom zorientovať sám. A whatever, späť teda, čiže vlastne celé sociálne siete a všetko toto vlastne spravilo obrovskú zmenu ako keby v distribúcii informácií a tak sme sa dostali akože sem do tohto bodu, kedy vlastne ako rastie brutálne radikálna pravica v podstate. Začína sa stavať mainstreamom, hej. Musk hajluje, ty kokos, Bannon hajluje. Skutočné. Steve Bannon hajluje, že proste neuveriteľné veci, hej. No. Že ale aj tí mladí ľudia vlastne v Amerike napríklad akože inklinujú takýmto akože radikálnejším ideológiám, hej. Či už je to akože pred časom to bolo, že medzi americkou elitou, že komunizmus ako začal narastať. Akože elitou, myslím, mladých ľudí na Ivy League školách alebo tak. Teraz to vyzerá, že nakoniec to bude akože skôr inklinovať tej radikálnej pravici, hej. Ono to k sebe nemá od seba až tak ďaleko tá extrémna ľavica, pravica, vieš, že to je v skutočnosti kruh. Áno. Ale ja to beriem ako, že duch doby, proste ten svet vždy osciluje, hej, tak ako napríklad, ja neviem, že účestí sa vždy, raz sa nosia proste dlhé vlasy, raz sa nosia krátke vlasy, raz sa nosia hen také onaké, hej, alebo niekto nemá vlasy, alebo whatever, ale
vlastne, že aj toto, hej, že raz proste je to liberálna demokracia v trende, potom niečo iné v trende, proste, že to jednoducho sa stále premieňa a akože a je to proste normálne, ale takže táto doba je podľa mňa turbulentná a taká zvláštna aj kvôli tomu, že tie sociálne médiá urobili úplne, že strašne, no, že šialenstvo, vieš, že si zober, že to už začína pripomínať až nejakú grotesku, že chlapec s názvom XY325 povie v oválnej pracovni prezidentovi pred zrakom médií a celého sveta, že to si videl, ne? No, áno. Že mal by si sklápnuť, ty nejsi prezident, hej? Maskov syn, no, no jasné. To je proste taký bizár, vieš? Že to je taký bizár, akože takéto niečo zrazu sa deje pred našimi očami, hej? Že si predstav toto pred 30 rokmi, že by sa stalo v oválnej pracovni, však to neexistuje. To je úplne, my žijeme úplne v šialenom svete. Tu už nič neplatí, všetko je úplne inač a nikto nevie, čo je pravda. Vieš, že si zoberieš aj, čo robia tí naši politici, akože nebudem nikoho menovať ani nič, ale tiež akože nahrábajú s pravdou, jak to proste, hej, že to sa len tak akože to trieska, vieš, že raz je Amerika zlá, raz potom je dobrá, nikto sa na tým ani nezamyslí, ide sa ďalej, tých ako z mašina ide. To je toto, že tu sa nerieši to, či je niečo pravda, alebo klameme. Tu pravda vôbec nie je dôležitá. Ne, vôbec. To je len to, že čo má dosah, čo má dobrý hook a ide sa. Hej. Proste. A kam to bude podľa teba smerovať? Že už som pochopil, že keď sa ťa opýtam, že či je to podľa teba dobré alebo zlé, tak mi nepovieš, že či je to dobré alebo zlé. Ale že kam to bude smerovať, no? Akože u mňa osobne to smeruje k tomu, že strácam ideály trochu. Ja som myslel, ja som bol extrémne idealista, hej. Ale dneska akože vidím, že svet je riadený veľmi pragmaticky. Proste ide všetkým vždy len o moc, hej, a o peniaze. Akože na tej najvyššej úrovni, štátom. Hej, jak povedal nejaký teoretik, teraz neviem, jak sa volá, akože že politológie, že štáty majú proste svoje záujmy. A tie záujmy si proste presadzujú, no matter what. Hej, že o tom toto je, tie veľmoci majú svoje záujmy a teda akože akýkoľvek idealizmus vo svete, kde zvíťazí pragmatickosť, akože podľa mňa musí ísť do úzadia. Hej, že aj tým, prečo to hovorím, že aj s tým je spojené to, prečo dneska akože je narušený celý svet, lebo tie sociálne médiá odkrývajú vlastne aj tú stratu ideálov trošku do istej miery, vieš? Že preto sa ako Rusom ľahko narúša ako západná propaganda, alebo aj Západ si ide nejakú svoju agendu tiež, akože ja som prozápadný, ale má svoje akože chyby, ktoré nepriznáva a Rusi zrazu prišli sociálne médiá a Rusi zrazu povedali, že pozrite, čo robili oni, hej? A to je pravda. Hej, že my sme proste takže v mene demokracie urobili mnohé zlé veci, ako hovorím my, ale myslím primárne akože Amerika podobne, že reálne to tak je a akože a tak to bolo vždy, hej. Celé dejiny tak bolo. Hej. Len sa predtým nikto na nič nehral, ale dneska akože sa tvárime nejaké ideály a v skutočnosti neexistujú často. Hej. Že tie ideály existujú v rámci spoločnosti, v rámci komunít, v rámci rôznych akože týchto akože malých svetov, ale akože tam hore nie sú, alebo sú minimálne. Hej. A tým pádom vlastne pod týmto celým, akože je ten svet podľa mňa, my potrebujeme ako ľudstvo spraviť akože trošku nejakú zmenu, hej, ale to podľa mňa bude trvať dlho, že 10 rokov. A dneska, či toto priniesie nejaké turbulencie, alebo sa niečo akože strašné udeje, ja dúfam, že nie, ale vieš, ak to je z Black Swans. Proste príde veľká nepredpokladateľná udalosť a môže sa spôsobiť taký reťazec udalostí, čo nás zomele. A to nikdy nevieš, hej. Black Swan, no. Hej, že proste, ja neviem, hej, že, a môže byť blízko, vieš, že ja neviem, teraz sa Rusko baví s Amerikou, ja neviem, dohodnú sa, že ja neviem na čom. A teraz, že aký to bude mať implikácie na Slovensku, aké to bude mať implikácie na čokoľvek, ja neviem, akože ťažko povedať. Takže je to neistá doba, je to podľa mňa akože taká, že má veľa aj pekných vecí, že napríklad presne, že ľudia veľmi dbajú o akože stále viac akože holisticky začínajú vnímať seba, že napríklad tá fixná mentalita, o ktorej som rozprával, že sa vytráca, že viac ľudia chápu, že majú nejakú zodpovednosť za svoj život a tak ďalej a proste to budovanie svojho života, že tieto myšlienky si tiež viac z mainstream, čo je podľa mňa super, lebo to bude akože zdvíhať tú úroveň kolektívneho vedomia postupne. Na druhej strane tu máš akože takýto ten pragmatický svet, ktorý ovládajú peniaze, hej? Ako neviem, súhlasíš so mnou, že to tak je? Alebo nie? Ja si myslím, že hej. Že ako myslím si, že na tomto sa zhodneme. Tiež sa mi páči to, že veľa ľudí sa venuje k tomu akože osobnému rozvoju a že
a inak uvažuje o svojom živote ako možno pred 30-40 rokmi, čo určite nejakým spôsobom prosto, že to kolektívne vedomie, že jak si to nazval, tak ako je to dobré, ale na druhej strane má desí taká krehkosť. Vieš, že niekedy, keď bolo úplne v pohode zaťať zuby, vieš, a prosto aj išiel si, tak dnes možno práve to citlivovanie je možno aj že z môjho pohľadu, alebo z nášho pohľadu, ako, že negatívna vec. Citlivovanie myslíš v zmysle jednotlivcov? Áno. Súhlasím s tebou. Proste, ako náhle si myslíš... Ale vieš, kam smerujem? Hej, vieš, že mladí ľudia, ktorí ako, že sú... Vyhorenie, krehkí sme, vieš, a tak ďalej. Hej, áno, akože že áno, toto je presne, že ako náhle príliš spohodlnieme ako národy alebo proste spoločenstva, tak tie tvrdšie pracujúce kultúry nás proste vytlačia z tej scény. Hej, že tak podľa mňa takže, že to sa môže fungovať a preto akože tvrdá práca, akože proste život, ináč to bolo aj v Castanedovi, že našim údelom je proste práca. Hej? Že to je jednoducho údelom každého z nás. A proste akože všetci sme odkazaní na ňu a budeme ju celý život robiť. Prepáč, ti do toho skočím. Trošku mi to pripomína Čechov a Tri sestry. Tam je Anton Pavlovič Čechov. Klasik, vieš, že tak... Tam to je známe dielo a nechcem tu teraz machrovať, ale strašne mi to teraz pripomenulo. Je tam jedna postava z troch sestier, ktorá hovorí o tom, že lebo oni z toho marazmu svojho, tej ruskej, oni sú šľachtici, ruská gubernia nejaká, oni prosto koniec 19. storočia a že čo oni budú kurník šopa robiť, vieš, lebo oni dovtedy ich postavenie bolo úplne jasné, že sme šľachtici a nerobíme nič, ne? A zrazu prichádza aj medzi tých šľachticov práca. A jedna z tých postav, teraz som istý, Irina, tak ona má taký krásny monológ, kde ona povie, že bude robiť a teraz bola učiteľka a nie je spokojná bola na pošte, nie je spokojná vo svojom živote a že kedy už to šťastie konečne príde, lebo už pracuje a šťastie a práca jej má priniesť šťastie a ešte stále nepriniesla. Kedy to príde, víš? No, tak prepáč, že takto dlho, na dlho, ale tento Castaneda, prosím, pokračuj, že nie, super, ako to hovorí on. Ja tu idem tiež dosť dlhé monológy. Len ja sa pýtam, vieš, ty odpovedáš, že... Hej. Vieš čo? Takto, že áno, proste podľa mňa tvrdá práca je súčasťou života a každého zmysluplného života, podľa mňa dokonca by som povedal. Vieš, že aj všetci tí, ktorí akože hovoria, ja neviem o tom, že máte akože slobodný lifestyle, neviem čo, akože za tým celým, aby mohli mať slobodný lifestyle, napríklad cestovať po svete, čo je tiež ako nejaký trend, povedzme, že ľudia nie sú tu, ale robia odkiaľkoľvek a cestujú a neviem čo, je za tým, že oni sú často že intelektuálne veľmi zdatní, majú tvrdú pracovnú morálku, musia makať, aby si mohli také niečo dovoliť, vieš, že čiže tá plná tvrdá práca je našim nejakým akože údelom všetkých z nás a podľa mňa aj pomáha mentálnemu zdraviu, akože že bez práce sa podľa mňa zbláznia, hej. By sa zbláznili, akože to, čiže áno, potrebujeme tvrdé makať a musíme akože vyvažovať niekde medzi tým, hej, že brať ohľad úplne na všetko, na všetkých a na tú krehkosť a proste tým, že ako treba zatiaľ zuby makať, proste tak to je. Či? No, ja si myslím, že to je taká, akože už sa tu dostávam aj k takým myšlienkam, ale že pre mňa je šťastie vedľajší produkt práce. Že hnať sa za tým, že budem teraz šťastný a všetko bude, lebo stane sa nejaká náhoda a tá náhoda mi spôsobí, alebo prosto, ja neviem, náhoda, že bude všetko v pohode. Kašli na to. Normálne makaj, vieš, a neznamená to, že makaj, bo dá sa makať aj tak, že kúpiš si čakán a pôjdeš kopať dieru. A je to... Je to v pohode. No tak akože keď tá diera ti nič neprináša, tak nie. Keď kopeš, tak asi bude nejaký účel. Ale že musí to mať účel, hej. No a chcel som tým povedať to, že tá práca je
akože teraz, nie že práca spasí, ale prosto je dôležitá. A asi, ja si myslím, aj z toho, čo si mi hovoril, že aj človek, ktorý chce byť úspešný a chce vybudovať podobne úspešné firmy, ako si vybudoval ty, tak musí makať. Je to tak? A že sa to nedá jednoducho oddeliť, že vieš, ty ponúkaš školenia a online kurz, ale ty podľa mňa neponúkaš mágiu. Víš, že ponúkaš... Áno, samozrejme, ja dávam vlastne presne, že to, čo urobia tí ľudia, ktorí tým prejdú s tým, čo im budem hovoriť, je na nich. A akože ja im otváram možno nejaké skrinky, ktoré buď akože nepoznali, alebo poznali a ja im rozšírujem tú mapu sveta v tých oblastiach, ale už jak ďaleko to oni dokážu dostať na základe toho, čo im poviem a proste akože ísť do hĺbky v niektorých tých veciach ďalej a implementácie, tak je už na nich, no. Čiže jednu vec som chcel nadviazať na to, čo si teraz hovoril, aby som dokončil myšlienku že zmysel práca, jasné, toto napríklad ja hovorím, že dobrý líder, a to hovorím vo svojom kurze, hej, že pridáva práci zmysel, ako keby tej práci, ktorú on poskytuje ľuďom, hej, tým, že vytvoríš silný zmysel, prečo existuje firma a tým, že akože tými hodnotami žiješ a objavíš v sebe akože nejakú inšpiratívny dôvod, prečo tá firma existuje a prečo vlastne sa usilujeme všetci dokopy, tak vlastne ty robíš službu tým ľuďom, ktorí budú u teba robiť, lebo jednak hodnotovo ti ich filtruje, že tí ľudia ideálne by mali rezonovať s tým, čo chceš dosiahnuť, ale zároveň ich práca je vlastne zmysluplnejšia a tá tvrdá práca, ktorú všetci musíme robiť, tak dobrý líder ju vlastne ti dokáže že spríjemniť tým, že ti k tomu dá ako keby zmysel, za ktorý sa oplatí akože stavať a vlastne niečo najvyššie, okrem toho, že to je transakčná výmena finančná, tak je to vlastne aj, že také nejaká, že v tejto rovine také akože inšpirácie a ideálov. A ešte keď to robíš naživo, že že naozaj si ty tam a nie je to nahraté video. Ale teraz, no. Ako, že tak zoširšia som to zobral teraz, lebo tam aj ty tým samým sebou a tou prítomnosťou tak prosto vplývaš na tých ľudí, že video je niečo iné. To staticky vzniklo niekedy v minulosti, ale to, že to je live, tak to tiež má svoj efekt. Ale možno som to chytil zo zlého konca, ty si chcel povedať niečo iné. Nie, iba to, že podľa mňa úloha lídra je vlastne aj vytvoriť takéto niečo. Akože zmysel tej tvrdej práci, ktorú musíme akože všetci robiť. A akože veľa firiem, neklamme si, ktoré sú úspešné, majú často, že veľmi tvrdú pracovnú morálku. Hej? Že napríklad spýtaj sa ľudí, neviem, či si stretol, ja som stretol pri pohovoroch prirodzene ľudí z Alzy napríklad, akože oni všetci hovoria, že že ťažká škola, ale teda, že brutálne som sa tam veľa naučil. Ja skôr Jim Beam. A Jim Beam toto isté presne hovoria ľudia. Akože že tvrdé, ale tí ľudia majú často, že super mzdy, super, akože, že vlastne tí ľudia tam, akože tá tvrdá práca z nich dostane viac, hej. Akože teraz je otázka, že za akú cenu to niekedy môže byť, lebo akože zase toxická, príliš vojenská kultúra, akože není úplne ideálna, ale často akože také disciplinované kultúry, kde sa tvrdo máka, akože jednak vyhrávajú na tom trhu a jednak tí ľudia sa veľa tam naučia, hej. Takže, ale keď je to akože drajované nejakým, že ten líder je proste mimo a príliš bossy a neviem čo, akože, že tých ľudí akože drtí alebo akože sa skvízuje. Otázka znie, že či to je zdravé, ale zase nalejme si čistého vína. Je súčasný svet, akože v ktorom žijeme zdravý mentálne, alebo celkovo, hej, že ja sa celkom neviem, či si čítal Gábora Mateho, ale to presne teraz to mám v hlave, Gábor Mate. Že nie je. No nie je. No, proste my sme uverení v tomto akože divnom svete, ktorý vlastne je trošku ako celý zvláštny, ale to je postupná evolúcia. My sa jednoducho dostaneme aj z tohto, on to bude chvíľu trvať. Tiež si myslím, že byť z toho, lebo keď vidíš také, napríklad mňa, ešte by som sa s tebou trošku, akože by sme sa mohli dotknúť, AI a tieto zmeny, že niekedy to môže byť až také desivé, ale tá doba transformácie raz prejde a aj z tých technológií, ktoré sa zdajú byť desivé, tak bude niečo dobré a že nejako sa to integruje do nášho života a už to nebude niečo, čo sa budeme báť, že nám to zničí úplne všetko. Či? No, určite, akože, mňa to až tak nedesí, tá AI. A považujem to za úžasný tool, ako jak proste byť efektívnejší a jak vlastne vieme
ako v podstate zrýchliť našu kreativitnú energiu. Lebo veľa vecí, čo proste niekedy, akože ten náš kreatívny proces má v rôznych častiach podľa mňa istú kvalitu a veľa tých ako vysoko, ako činností s vysokou pridanou hodnotou, ktoré potrebujeme všetci robiť, môžeme mať na ne viac času vďaka tomu, že máme language modely. Lebo nemusíš spisovať nejaké veci, že ono to za teba, ja to aj na kurze používam, ja dávam prompty mojim ľuďom, aj na strategickú analýzu svojej firmy. Hej? A potom hovorím, že tak toto si prejdi cez AIčku, ona ti to vlastne viac menej vypluje a teraz si to zober a začne tým rozmýšľať. Čiže ty vlastne ušetríš jenom hodinu nad tým, aby sa nad tým zamýšľal. Ešte aj samozrejme nevieš presne často ten koncept vlastne uchopiť, čo potrebuješ ako implementovať, tak proste akože pozrieš na to, rozmýšľaš nad tým, jak to spraviť, môžeš kľudne aj 2 hodiny ako nad tým stráviť. Teraz ti to AIčka sa 5 minút vypluje, ty zrazu pochopíš, aha, on toto hovoril, akože ja som toto povedal, toto mi povedala AIčka k tomu teraz. Aha, OK, a zoberieš to a začneš na tým už robiť tú prácu s najvyššou pridanou hodnotou. Hej. A poviem, že to je úžasné. Úžasné, že ak sa to dá na miliónov spôsobov akože používať. A akože áno, tiež tu bude mať veľký dopad na spoločnosť a ľudstvo a tento svet bude vyzerať poviem šialene za 20 rokov, ale ja sa akože na to viac menej teším, poviem, to je súčasť rozvoja a dúfajme, že nás čaká lepšie veci a nie horšie, no. Vzhľadom na to, jak som stave ten svet je, keď už sme túto tému načetli. No, tak aby to tak bolo, ako hovoríš, aby to bolo lepšie. Jaro, veľmi pekne ti ďakujem za rozhovor, bolo to veľmi inšpiratívne pre mňa a verím, že aj pre tých, čo nás budú počúvať a pozerať. Tak niekedy príšte. Príšte, jo. Díky, čau. TrustPay podcast.